Value je pre mňa symbolom toho, že keď investujete do kvalitných produktov a kvalitnej firmy, investujete do dobrej budúcnosti. Pre samého seba, ale aj pre ostatných. Jest tutaj miejsce dla każdego, i dla lidera, i dla sprzedawcy, i dla indywidualnego konsumenta, klienta. Proč Value? Tak Value se stala moje srdcovka. Je to firma, která daruje krásu, která daruje zdraví. A to je firma, která přemýšlí, jak udělat náš život jako krásnější. Pretože majú skvelé produkty, na ktoré sa môžem vždy spoľahnúť a pretože je to firma, ktorá patrí do 21. storočia, vieme podnikať online, medzinárodne, odkiaľkoľvek chceme. Wybrałam firmę Value jako biznes partnera za to, że jest rzetelna, profesjonalna, ludzka, z sercem podchodzi do biznes partnera, jak i zarówno do klienta. Nemusíte mať tu žiadneho šéfa, nemáte tu žiadne limity, myslím limity ani pracovné, ani vo vašich fantáziách a ani vo výplate.